Nakladá vláda s vašimi daňami efektívne a hospodári ako zodpovedný hospodár, alebo nie? Ukážeme si to na nasledujúcom príklade. V roku 2013, keď vláda schvaľovala rozpočet, tak schválila aj návrh rozpočtu na ten súčasný rok, 2016. Je to taký orientačný nástrel, v ktorom vláda píše, ako plánuje hospodariť o 3 roky dopredu. V tom roku vláda plánovala, že na daniach a odvodoch vyberie 21,3 miliardy eur. Pozrime sa teraz ale na toto číslo, ako vyzerá odhad výberu daní a odvodov na rok 2016. Len pred pár dňami daňový výbor ministerstva financí aktualizoval túto prognózu a podľa tejto prognózy vláda nevyberie 21,3 miliardy eur, ale vyberie 23,7 miliardy eur. Čiže v priebehu 3 rokov štát dostal do vienka o 2,4 miliardy eur viacej. Vtedy v roku 2013, keď pripravovala odhad rozpočtu na rok 2016, tak vláda počítala s tým, že bude hospodariť s deficitom 2 miliardy eur. Poviete si, ak plánovala deficit 2 miliardy eur a na daniach a odvodoch dostala 2,4 miliardy eur naviac, no tak potom musíme byť v prebytku. Mala by hospodáriť s prebytkom 400 miliónov eur. Situácia je ale úplne iná. Na rok 2016 si vláda naplánovala schodok 1,6 miliardy eur. I napriek takmer 2,5 miliardy, ktorú dostane na daniach, skončí v deficitných číslach. Ale to nie je všetko. Vláda dostala dar nielen v podobe daní, ale aj v podobe klesajúcich výdavkov. V roku 2013 predpokladala vláda výdavky na úroky o 400 miliónov, viac ako 400 miliónov eur vyššie, ako by mali byť v skutočnosti v tomto roku. Spolufinancovanie, to sú príspevok zo štátneho rozpočtu na financovanie eurofondov, má byť v tom roku oproti plánu o 35 miliónov vyšší, ale zase príspevok do európskeho rozpočtu budeme mať nižší o 57 miliónov. Vďaka tomu, že vláda zmenšila druhý pilier, nižšia bude aj dotácia sociálnej poisťovne, vláda musí poslať 419 miliónov eur, aby bola sociálna poisťovňa schopná vyplácať dôchodky. Znižia sa aj výdavky na dávku hmotnej núdzi, aj na rodinné dávky, keď pôvodne vláda predpokladala, že bude musieť dať o 64 miliónov viacej. Dohromady, okrem samotnej položky na spolufinancovanie, tak vláda vo výdavkoch minie o 920 miliónov eur menej. Znamená to teda, že na jednej strane dostala vláda 2,4 miliardy eur, dostane v tomto roku 2,4 miliardy eur viacej na daniach a odvodoch, na druhej strane jej povinné výdavky budú o takmer miliardu nižšie. Samozrejme, že sa pýtate, kde teda tie peniaze vlastne skončili, ak vláda má aj v tomto roku skončiť hospodárenie s deficitom. Na jednej strane sú to mzdy. Došlo k výraznému nárastu miest, zvyšovali sa nielen mzdy v školstve, ale mzdy v celej verejnej správe a zvýšil sa aj počet zamestnancov verejnej správy, a to aj bez ohľadu na zmeny vo vykazovaní. Výrazne sa zvýšili investície, vláda viacej investuje a mierne viac sa míňa aj na spotrebu. Vo výsledku platí ale jedno. Keď vláda zvyšuje dane, neznamená to, že ich zvyšuje s cieľom znižovať deficit. Nie je to slovenský príbeh. V slovenskom príbehu je, že vláda vyššie daňové príjmy používa na zvyšovanie výdavkov. Bohužiaľ, efektivita verejných výdavkov nie je taká, aby sme si mohli povedať, chvála Bohu, že vláda financuje tieto výdavky. A preto v nasledujúcom období aj v programovom vyhlásení sa dokonca hovorí o ďalšom zvyšovaní daní, o zvyšovanie sadzie pre regulované odvetvia, prípadne o zvyšovaní odvodov finančných inštitúcií. Ak vláda ďalej bude navrhovať zvyšovanie daní, nebude to znamenať, že zníži deficit a dlh občanov Slovenska, ale veľmi pravdepodobne vláda prosto zvýši svoje výdavky, aby mohla financovať viac svojich zamestnancov a viac investícií.